že ako spoznáte, že v indiánskej rodine sú napäté vzťahy? Všetci majú napnuté luky. Sedia dva indiáni v lese, zrazu zbadajú nad stromami dymové signály. A čo to je? Pýta sa ten mladší staršieho. Niečo dôležité? Počkaj, zatiaľ nie, zatiaľ len reklama. Po provokovaní od susedného kmeňa sa pýta syn indiánskeho náčelníka. Otče, prečo si nevykopal vojnovú sekeru? Lebo som zabudol, kde som ju minule zakopal. A ešte jeden taký. Indián prichádza na matriku a hovorí, chcel by som si zmeniť meno. Prečo? Ako sa voláte? Veľký vlak, čo dvakrát trúbi, keď ide okolo. A ako by ste sa chceli volať? Tutut.